Ako legendárna 33 absolvoval svoju poslednú rozlúčkovú jazdu Prešovom. Akciu zorganizovala v spolupráci s dopravným podnikom mesta Prešov skupina mladých ľudí pod názvom Priatelia MHD v Prešove. 33 jazdila ulicami mesta takmer po tej istej trase ako pred 20 rokmi. Cestujúci cvakali v historickom označovači repliky korunových lístkov ako kedysi. Teraz bola ich hodnota dobrá nálada. Keď ti poviem 33, čo ťa napadá? Napadne ma stisk, honba a neskutočne nespokojný národ. Ľudia si boli veľmi blízko vtedy. Tlačenie sa to volá. Ale Ikarusy to boli nové, to boli dobré, perfektné to bolo. Vydržali až doteraz. Myšlienka odprevadiť do výzvy posledný Ikarus sa zrodila u mladých ľudí, ktorí si hovoria priatelia MHD v Prešove. Akciu nazvali výstižne Rozlúčková jazda Ikarusu. Po celé 10 ročia patril neodmysliteľne ku koloritu nášho mesta. 1. decembra 2005 dopravný podnik oficiálne ukončil prevádzku týchto autobusov a nechceli by sme, aby odišli do histórie bez nejakej dôstojnej bodky. Som veľmi rád, že títo mladí ľudia sa ujali týchto vecí. Konkrétne Vládko, ktorý tu na Prešov veľmi veľa urobil v tejto záležitosti a som mu aj pomáhal. Nech ozaj takéto pamiatky týchto vozidel postupne budú nejak archivované, aby bola pamiatka na to, čo vlastne Prešov s akým vozidlom jazdil a jak prakticky ten postup a vývoj ide v Prešove. Je tu prelom dvoch období. Je tu obdobie starých autobusov, starej kultúry cestovania, ale samozrejme peknej pre našu generáciu, ale je tu aj obdobie toho, že je tu prelom k nízkopodlažnosti, ku vyššej kultúre cestujúcich. Tak ako Ikarus bol symbolom našej mladosti, tak je napríklad teraz Citalis a Citybus je symbolom vlastne prospievajúcej doby 21. storočia. Od konca 70. rokov minulého storočia, kedy sa Ikarusy v Prešove objavili, najazdili takmer 800 000 kilometrov. Celkovo ich na prešovských cestách jazdilo 33.